mám slivky. Už sme tu po reklame. Práve slivky, ktoré sa páli, to je super chlap. A David ide práve páliť, tak to vidíte. Dobre, to chce slivku. Ja. A ja chcem jednu slivku. Sú fajnové. Akurát sú fajnové. To sú jarovské. A ja neviem, čo to ďalšie. Máme zapalovať. Že by som zapalil sviečku. Maroš. No. Zapalovať aj teba. Ma jebne, Dobre. Sme späť. Oh my god! Toto sú akurát také celé kurva. Ale nie. Tak to sú nie. Áno. Maro, chytíš to zrnko a dáš ho tam. Dajte toto Tomášovi. Ja. No, chytáš? No. Kam ho mám dať? No tam, to máš? No pokračujeme vo vysielaní, takže už máme nakúpené semiačka od všetkých z mixážneho pultu aj spod neho. Sme tu. Za koľko sme si spomínali, to si potom prehráme, to si spomenieme. Afroman je kokot. Toto je akože taká interaktívna reklama. No, pokračujeme. No Dávid, pokračuj do boha, však nemám tu oné... Len 2 hodiny máme, čo to nestíhame. No, máme semiačka, to si mi teraz Dávid. A kúpime si jeden žltý express a to je asi všetko, to bude plné. A tu máš zemina. Čo? Nie. Zemine, to nemôžeme skákať v zemine, keď ešte nemajú vykličenie. No, tak veď nám povedz, ako treba. No čaká, no, objednali sme už tie semiačka, príď na dozovky, zvyčajne. Okej, viete ma tak, že vám one polupič, kurva chce nebola nejaká štúrka na zem, za keby vači nebolo. Daj mi jednu, prosím Okej, ťa. mám ich tu, počujem skočiť. Daj mi jednu. Slušaj, raz, dva, tri, päť. Minulé 2 som chcete si stúku. Ja. Jaročka, pojavil, ne? Ty už si mal jednu do piče, ne? Tak máme sa nehádať, ne? Do piči. No, ale ticho, tu prebieha. Kurva, sa mi tie stúky zjebali všetky na zem. Kto chce ešte stúku? Ešte niekto chce stúku? No, To, ty chceš? poliak to dáš. No a ja zase môžem ísť do piče. No to jebol do všetky, ne? Nevieš to keď... David, pokračuj. Tu bude sa mi spoza mi niekde zjebala jedna. Kde je kurva? Piča, schovaj, to som schovala, poď tu nájsť. Schovala sa. No nie sa schovala, kurva. No normálne, nie, poďa, koča. A koľko ľudí ešte chce stúku? Až tam je, tak ešte. Takže je jednu pre seba, jednu pre mňa, 2, okej? No, Prosím semiačkami, keď do 2 dní prídu. no počkajte, teraz pôjde reklama na ľahké zavadzenie tampónov, takže potom sa vrátime späť. Ďakujeme. Hneď.